Drahí bratia a sestry, dnešné evanjelium nám ponúka veľmi zaujímavý príbeh či podobenstvo. Hovorí o nekonečnej Božej srdečnosti a pohostinnosti a ľudskej nevďačnosti. Boh nemá rád nevďačnosť. Je mu ťažké vôbec o nej uvažovať. Ako by ho zachvátil hnev, keď sa s ňou stretáva. Teda aspoň takto nám to opisuje aj dnešné evanjelium. Bez toho, aby sme zachádzali do paralelného úryvku Matúša, keď bol kráľ tvárou v tvár odmietavému postoju k jeho pozvaniu na svadbu, taký rozhorčený, že poslal dokonca svoje vojska a nechal ich zabiť a ich mesto podpáliť. Tu sa dokonca stáva pomstichtivým či bezohľadným. Ale Boh by však mal poznať srdce človeka. Vie, že je zanesené akoby metastázami nevďačnosti. Vie, že už každé malé dieťa je voči svojim rodičom nevďačné a medzi ľuďmi je to bežný osud či jav. Práve z tohto dôvodu vzniklo príslovie nerob dobro, ak nedokážeš tolerovať nevďačnosť. Pretože ak by sme nutne očakávali vďačnosť, nikto by už dobro nekonal. Ale možno Boh nevie všetky tieto veci. Prečo je potom v podobenstve kráľ taký rozhorčený a nahnevaný? Najprv musíme povedať, že toto podobenstvo sa zaoberá poslednými časmi. Kráľ je Boh, hostina je raj. A hostia sú ľudia. Sme vlastne my všetci. Povedzme, že pozvanie sa tu stáva rozhodujúcim a nevďačnosť, bohužiaľ, naberá nekonečné až dramatické rozmery. Neukázať sa na hostine je prakticky večná samovražda. Boh tým trpí. Lebo Boh navrhol dejiny s ohľadom na ten posledný deň. Deň bez západu slnka. Boh rozvinul vesmír do priestoru a času, aby priviedol ľudstvo definitívne ku sebe. História je akoby pomyselný gobelín na stene domu Pána, kde sa bude konať nikdy nekončiaca hostina, na ktorú sme všetci pozvaní. Koľko hlúposti v našej nevďačnosti. Skutočná túžba po sebazničení, ktorá desí samotného Tvorcu Boha. Bohatí s nevďačným srdcom sú potom nahradení chudobnými, bohatými na vďačnosť. Drahí bratia a sestry, na ktorej strane sa nachádzame dnes my? O týždeň máme najkrajšie sviatky roka, Vianoce. Znovu si pripomenieme začiatok tej hostiny, toho pozvania, ktoré sa dovrší na konci časov. Boh osobne prišiel na túto zem, aby nás pozval a priniesol k sebe. No toto rozhodnutie je len na nás, či príjmeme alebo odmietneme ako hlúpi v dnešnom evanjeliu. Sláva Isusu Christu.